No a teraz si poďme trošku povedať, ako začala vlastne tá púť k fotografii, ako Robert Rohal a kedy vlastne začínal. Bolo to v roku 2002, keď začal prvýkrát fotografovať najskôr pre noviny. Stala sa mu takou osudnou čierno-biela fotografia, ktorá zachycuje špecifickú poetiku predovšetkým ľudí, ich tváre, myšlienkové pochody, city a rôzne vyjadrenia. Okolo roku 2005 začal Robert svoje fotografie, najskôr fotografické príbehy, vystavovať. S výstavami začal samozrejme v Holešove, ale na tieto výstavy sa nedalo dlho čakať a viacerí prejavili záujem, takže s veľkým úspechom vystavoval v Prahe, Brne, Ostrave, Třebíči, Kroměříži, Dobruške, Zlíne, ale aj v Národnom múzeu fotografie v Jindřichovom Hradci. Ale i na niektorých českých i moravských hradoch a zámkoch, kde sa táto jeho tvorba veľmi hodí. Výstava Večné návraty v Starej radnici vo Zvolene obsahuje dva Robertové cykly. Starší komponovaný cyklus Romanca o kráske a zvierati, o tom už vám trošku Evka povedala, že čo to zahrňa, o čom to je, prináša typické Rohalové historicko-poetické fotografické zamyslenie nad zmyslom života, nad relativitami a absolútnymi pojmami krásy. Pracuje tu s tromi základnými prvkami. Sú to predovšetkým ľudia a už svojim zjavom mimoriadne zaujímavé osobnosti. Spomínaný režisér Peter Gábor, ktorý predstavuje zviera, a ďalej je tu modelka, mladúčka modelka Karolina Hubelová, ktorá predstavuje krásku. A ďalší cyklus, ktorý je La Divina, je opäť o skvelom človekovi. Predstavuje portréty skvelé mladé mezosopranistky Lenky Čermákovej. No a tieto dve výstavy, o ktorých sme hovorili, dnes si budete o maličku chvíľku môcť prezrieť. To by bola taká možno krátka Wikipedia, alebo také trošku rozprávanie o Robertovi Rohalovi, o tomto všestrannom umelcovi, ktorý je nielen spisovateľ, ale i fotograf, ale predovšetkým pracuje v kultúre. Toľko na tento záver.